Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Už sa to blíži, máme 2 dní do súťaže. Naposledy sme sa spolu videli, keď som mal týždeň do súťaže. To bolo vlastne nedeľa, som mal vlastne rest day a vtedy sa vlastne začali pomalinky navýšovať kalórie, čo ste mohli vidieť. A takže dneska máme 2 dní do súťaže, že vlastne plán je úplne jednoduchý, nerobíme nejaké crazy manipulácie, nerobíme nejaké proste úplne hovadiny, nerobíme nejaké extrémne manipulácie s vodou, so solou a tak ďalej. Samozrejme mám nejaký nastavený proste pitný režim, ktorý musím dodržovať aj sol, ale nerobíme proste nejaké manipulácie, nerobíme nejaké skoky hore dole a tak ďalej ako niektorí ľudia. To podľa mňa absolútne nedáva zmysel. Nedáva absolútne zmysel robiť niečo, čo ste v živote nerobili, lebo to jedine šokuje extrémne telo a tento týždeň práve slúži na to, aby ste šokovali telo, práve že všetko takisto by ste mali robiť, len pár úprav by tam malo byť, aby ste fakt dokázali priniesť ten najlepší look na stage. Takže vlastne sobota bola nohy, to bol už vlastne D-volume, stále som dopúšťoval trošku ešte do zliania, lebo som sa proste na to cítil, mal som stále ešte energiu. Tréner mi povedal, že OK, v pohode, že choď proste kľudne do zliania, len nechoď za hranicu zliania, to je dôležité. A hlavne, aby som sa nezranil. Skrátka, aby sa stihli tie nohy zregenerovať a zotaviť proste do tej soboty. Nemá teraz absolútne zmysel proste robiť nejaké extrémne proste váhy a neviem čo všetko. Nedeľa bola vlastne nariadené voľno, to som vlastne ukázal celé to video, to ste mohli vidieť. Keď ste to ešte nevideli, tak si to bežte kúknuť. Odtedy vlastne v pondelok, teraz vlastne poslal každý deň trénerovi fotky. V pondelok vlastne jedlo bolo úplne rovnaké, pretože vlastne ponedeli sme videli, že krásne ten shift, jak sa to vlastne telo začalo meniť, malinko plnejší, ale tie svaly samozrejme sa ešte nezačali plniť, lebo najprv vlastne musím znížiť tú únavu a potom sa telo môže trošku viacej nacukrovať. Teraz som už viacej plnejší, dneska mám štvrtok. A dovtedy vlastne sa to telo vlastne ešte zotavovalo a nepotrebujem plný vlastne útorok, pondelok, útorok, streda. Ja potrebujem ready proste na stage sobotu, takže na toto vlastne pripravujeme. Je to docela zaujímavé, lebo každý deň čakáte, že vám tréner trošku zvýši možno kalórie, že áno, konečne to budete nacukrovať, ale keď to nie je potrebné, tak to nie je potrebné. A ja som si aj tak tie moje jedlá strašne užíval, pretože som mal mandlové maslo proste s rýžou, s kuraťom a s touto škoricou. A to je proste neskutočné. Keby som tam mal ešte banán, tak asi umrem. Tak nič iné k životu nepotrebujem. V pondelok vlastne bol pushový tréning, D-volume, stále som vlastne išiel do zliania, len už sa uberali vlastne pracovné série. Tam, kde som mal vlastne 2 pracovné série, tak som išiel len jednu. Tam, kde som mal len jednu pracovnú sériu, tak tam som mal proste ľahšiu sériu, alebo proste, ale v žiadnych cvikov vlastne nemám jednu pracovnú sériu, väčšinou mám proste dve série, takže väčšinou som chodil fakt, že všade jednu sériu a niekde 2. A tréning bol proste super, už som sa cítil proste viacej energeticky naladený, mal som proste skrátka viacej energie počas tréningu a to je hlavné, aby ste počas toho týždňa proste nešli tak do toho týždňa a neprebiehal ten týždeň, ten peak week, takže proste ledva chodíte cvičiť, ty kokos, neviete sa ani absolútne hýbať, nepijete žiadnu vodu, hlavne musíte piť vodu pre Boha, musíte sa proste hydratovať, telo je proste dehydratované, aby ste nejakú vodu dali von zo seba, tak sa musíte hydratovať. Vlastne to sme pili 8 litrov, útorok zase tiež 8 litrov a tiež útorok sa absolútne jedlo nemenilo. Včera bola streda, včera sa zase nič nemenilo, včera bolo rest day. Včerajší deň som si užil, taktiež sa vlastne aj kroky, čo mám za deň spraviť, sa proste znižovali, aby sa taktiež proste znížil celkový ten výdaj za deň, aby sme vlastne moje telo späť dostali do maintenanceu. Dneska máme vlastne na pláne push, tú prvú variáciu vlastne toho pushového tréningu, kde budeme vlastne znižovať volume. Vy ste vlastne videli jeden tréning už vlastne D-volume, takže pravdepodobne ten tréning bude vyzerať úplne podobne. Zobudil som sa, išiel som sa na 10 minút prejsť, aby som nerobil tých krokov moc, pretože mám ešte 2 osobné tréningy a musím ísť ešte ku barberovi a ešte chcem skočiť do obchodu, lebo zajtra je vlastne piatok, zajtra odchádzame a zajtra vlastne všetko zatvorené, zajtra je sviatok, takže musíme nakúpiť, myslím, že už aj tak všetko máme, rýža a takto, rýžové chlebíky, nejaké drobnosti, keď tak, ktoré možno budeme musieť dokúpiť, vodu možno, takže viem, že proste dneska možno budem mať trošku viacej krokov, takže som sa to snažil šetriť. Neviem, koľko mám ešte dneska robiť, lebo poslal som trénerové fotky, ale Anglicku je vlastne hodinu čas dozadu, takže musím chvíľku počkať. Plán som už dostal a je to vlastne úplne to isté, takže nič sa absolútne nebude meniť, to úplne isté jedlo. Nemá absolútne zmysel
niečo meniť, keď tá forma fakt vyzerá dobre. A takto chce, aby proste som vyzeral na stage. Takže všetko sa zatiaľ zostane, zatiaľ sa možno bude trošku znižovať voda malinko, zvyšovať tuky, znižovať proteín a taktiež sa vlastne znižia zelenina, aby pekne pracovalo trávenie. Máme tu vlastne 75 g rýžovej kaše, máme tu 150 g boblovitého ovocia, máme tu 10 g mandlového masla, 40 g proteínu. To je vlastne jedlo číslo 1 a všetky jedlá vlastne budú vyzerať takisto rovnako. OK, sme späť a ideme si pripraviť jedlo číslo 2. Toto je asi moje najobľúbenejšie jedlo. Hneď vám ukážem. Tu máme 100 g ryže, zeleninu. Tu máme 102 g vlastne kuracích prs. Samozrejme to je už v uvarenom stave a v surovom je to 175 g. Takže 102. No to pôjdu vlastne green beans. Všetko musí byť presne na gram. Ani o 1 gram menej, ani o 1 gram viacej. To by sme mali, hodím to na panvicu, si to zohriem. No medzi tým, vlastne ak sa mi rozhrá panvica, si už pripravím, ja za chvíľu odchádzam. Sa pripravím na celý deň, čo potrebujem. Tu mám jedlo vlastne číslo 5, tu mám pretréningové jedlo, tu mám potréningové jedlo, tu máme rýžové kaše 2, tu máme hovädzie so zemiakmi, tu máme svoj intra-workout, kde už mám samozrejme vodu. Tu mám vlastne vodu, kde si pekne zapisujem, že koľko som za ne vypil. Tu máme pre-workout. Už tam nemám žiadne vlastne stimulanty, mám tam vlastne len pumpu, Pumpage od JPho. Doteraz som použil vlastne túto pumpu, ktorú som dostal od kamarátov vlastne k národkám. Výborná pumpa, akože neskutočná. Na to sa zase teším, keď nabehnem na ňu. Tu bola slina. Tak dám škoricu. No a na to pôjde mandlové maslo. Oh yeah baby. Tam je vlastne 20 gramov. Samozrejme ešte sol. Na to nemôžeme zabúdať. To je asi moje najobľúbenejšie jedlo, toto je proste neskutočné. Oh yeah. Ideme si to vychutnať. Takže máme tu jedlo číslo 3. To máme pretréningové jedlo. Máme tu 100 g rýžovej kaše, sol, škoricu, 30 g proťaku, 10 g mandlového masla a 100 g ovocia. Idem sa vychutnať, to má vlastne pretréningové jedlo, mám ešte jeden tréning a potom sa mi pustiť do tréningu, mám dneska push. Takto to nejak vyzerá, proste úplná bomba. Don't get yourself done while you're doing them whips. All you see is a flash like you just took a pic. Let me talk my shit, we got glees and scopes and the forces lit. Goes hang that the Rex, all kitchen king. Same day I done I just flip my wrist. Quick sleight of hand and I gave it a twist. Don't get yourself done while you're doing them whips. All you see is a flash like you just took a pic. Let me talk my shit, we got glees and scopes and the forces lit. Goes hang that the Rex, all kitchen king. Same day I done I just flip my wrist. Quick sleight of hand and I gave it a twist. Niggas chasing clout when there's money to make now. Too catty, you know I don't play around. I'm on quadruple jewels in town, done it in the should've seen laid out. Got banged in front of his dad, he saw 4K even when he got shaved down. Ask pops if he play around, got crashed in front of the playground. Clued up to the tip, aren't trust shit, got a hip at gunpoint. She'll find out at some point. My party trick clear the room with one noise. In it, we ain't just getting one boy. 3 ST, SAD, rule gun boys. We really grease up enough days. Knife game, yup, plus we bullet up enough boys. Dinosaurs extinct when got caught. Orcs. Practice what I preach, really play my sports. Of course, I like roads with tents and outlines with chalk. Forts. I like enemy too, I'm a bit of a dork. Pause. Got bank on the show and remorse. Had his gang front row when we played with a corpse. Quick round of applause, got my man too, but a friend meant more. I'm Ragnar Love, but live with a sword, but I'm Jesse James and I spin this force. I'm at Buffalo Bill and just spin some more. Them and a gallery scream as fuck, man. Our artillery come like a drum band. Fell in love with sticks, always minimum 2 from you step with 1 man. Rev up the back, jump out and bum man. Turn back, hop on the back and dust back. That's me, a little brat, that mystery box when I open the ruck. He was giving a big and we changed that round. He was chasing clout, we chased him down. Fed him one in his back, had his face on the ground. Nose on the pavement, scraping around.
Hear the sound, profound. Whoever thought metal could make man drown? If her chest too high, she ain't holding it down. I just hold her down and she opens her mouth. Empty the clip, reload and bounce. If her chest too high, she ain't holding it down. I just hold her down and she opens her mouth. Empty the clip, reload and bounce. SAD's unstoppable. You don't wanna know about the Subaru Chronicles. It was horrible, I ain't tryna brag, but we basically got him all. He got done in the shopping mall, mummy don't ask cause he ain't gonna shop at all. The following content is for entertainment purposes. Historical, don't get so done while you're doing them whips. All you see is a flash like you just took a pic. Let me talk my shit, we got glees and scopes and the forces lit. Goes hanged at the Retro Kitchen King, same day I done I just flipped my wrist. Quick sleight of hand and I gave it a twist. Don't get so done while you're doing them whips. All you see is a flash like you just took a pic. Let me talk my shit, we got glees and scopes and the forces lit. Goes hanged at the Retro Kitchen King, same day I done I just flipped my wrist. Quick sleight of hand and I gave it a twist. Už sme doholení a máme tu posledné jedno dňa. 75 g ryže, 175 g lososa, zelenina a 100 g berries. Už to máme dojedené, tie jedlá teraz tu dole, úplne jak nič, proste úplne easy. Ale to som aj spokojný, proste to docela, alebo že ma to proste absolútne zacíti, ale práve že tento týždeň ja sa nesnažím byť cíty. Snažil som sa len proste dropnúť ten fetík, dropnúť únavu, čo sa nám podarilo. Dneska cítim úplne proste úžasne, mám viac energie, tréning bol úžasný. Napumpoval som sa výborne, takže to bol proste úplný základ, ale s tým, že aby sme udržali stále dobré trávenie a aby som nebol proste nafúknutý, aby som nebol plný. A stále viem proste teraz urobiť stále vákuum, to už mám všetky jedlá v sebe a ešte mi sa má túto dopiť zvyšok vody, čo mám dneska. A to je v podstate celé, uložíme sa a poďme spať a zajtra sa ide na to vlastne. Zajtra máme deň do súťaže, máme večer nástreh o 4:30, na ďalší deň poďme ráno na ďalší nástreh a potom ešte pred stageom a uvidíme, že koľko ich bude treba, to sa všetko uvidí. Ale zajtra v podstate sa cestuje do Rakúska, máme to niekde 2 hodinky odtiaľto, čo je super. Vybral som si túto súťaž, pretože to je fakt blízko a nemusím nikam ďaleko cestovať, nemusím mať stres, môžu ísť viacej ľudia so mnou. Forma vychádza super, každý deň sa to vlastne zlepšuje, dneska som proste bol už oveľa tvrdší, aj trošku plnší. Teraz tá večer forma ešte dolezala, tá plnosť. Ja sa ešte vyčilovať, idem si moje večerné suplementy a tak, prečam si nejakú knihu. Trošku sa vymasírujem a pôjdem spať, takže dobrú noc, vidíme sa zajtra. Čaute.